Čaute ľudia, dosiahli sme 10 odberateľov. A za taký inú masku nemám, hej. Za takýto pekný počet odberateľov, čo ja viem, 10, 50, 1000, 100 000, milión, budem dávať také špeciálne videjka, ako je teraz. No a čo znamená to špeciálne videjko, hej, viem, sa pýtate. A dlho som nenatáčal videa, sorry, ospravedlňujem sa, ale pracuje sa na to. A taktiež ešte musím vám povedať jednu vec, hra na oliheň a miniatúra v King Teaser Steven v Ink Game pôjdu preč, lebo tam je jeden problém. Ak to nevie, aký problém, je to proste moja hlava. Áno, nemusí to byť moja reálna hlava, hej, zase, čo aj môže to byť tohoto capka hlava, to napríklad. No, kvôli tej hlave to musím dať preč. Ale samozrejme nie, že by som to nedal tam nikdy, hej, to už zase to priháňať trošku. No, vrátime sa k tým špeciálnym videám. Za 10 na 0 odberateľov bolo prvé video, tá hra na oliheň, ale to pôjde preč, takže uvítajte u mňa v Grow Garden, to prvé. Potom pôjde za 50 odberateľov, môžete mi napísať čo, 100 tiež aj takto, sorry. A za 1000 odberateľov sa odhalí. Ľudia, odhalím sa. A za 100 000 z YouTube, to je za 1 000 000 YouTube, a takto ďalej to pôjde až keď na 10 miliónov, potom pôjde hore samé. Takže ľudia, toto by bolo pre video všetko. Ak chcete takéto videá, špeciálne videá, čo som mám kedy dať, tak mi napíšte do komentárov. A zatiaľ čaute. A ešte chcem pozdraviť do videa Lukáš Oficiál. Takže aj toho môžete odberať. Kľudne, ja vám dám ešte túto do karty hore.